Obec Súdovce leží v doline potoka Veperec na juhozápadnom okraji Krupinskej planiny. V súčasnosti v obci žije 210 obyvateľov. Prvá písomná zmienka o obci Súdovce je z roku 1244. V minulosti sa obyvatelia tejto obce zaoberali prevažne poľnohospodárstvom, ale najviac vinohradníctvom, ako to dokazuje znak na pečatidle z roku 1668. Obec Súdovce používala svoj erb už v 17. storočí. V obci rastie zákonom chránený strom Ginkgo dvojlaločné, latinský Ginkgo biloba, ktorý má podľa prírodovedcov 260 rokov a je pravdepodobne najstarším ginkom na Slovensku. Medzi dominanty obce patrí evanjelický kostol. V Súdovciach stojí aj moderný rímskokatolícky kostol. Na juh od obce sa nachádza rybník.